Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Dobre, čítame. 10. Dobre. Takže mestské zastupiteľstvo uznačené, schopné, môžeme pokračovať ďalej. Dovolte mi ešte, aby sme v bode číslo 1 pri otvorení schválili predložený program. Pýtam sa, máte niekto z vás návrh na doplnenie do existujúceho programu dnešného rokovania alebo zmenu programu, kolegyne, kolegovia? Pokiaľ nie, dneska taktiež odporúčila zastupiteľstvu, aby rokovalo programom, ktorý máte predložený v materiál. Takže hlasujeme o návrhu programu dnešného rokovania. Poproste zhlasujeme. O programe hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Takže program máme schválený, budeme teda pokračovať v bode číslo 1 a to sú procedurálne otázky ako voľba návrhovej komisie a mandátovej komisie. Na dnešnom zastupiteľstve navrhujem, aby návrhová komisia pracovala v zložení pán poslanec Balko ako predseda, pán poslanec Obrtlík ako člen a pani poslankyňa Hricová. Máte niekto nejaký iný návrh, pozmeňujúci návrh? Štandardne, tak ako sme to mali zavedené, predsedujúceho sme taktiež navrhli už v tomto zložení. Poprosím vás, nemáte nikto iný návrh, nechám hlasovať, zložiť návrhové komisie, zložiť, ako som predniesol, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Dovolte mi, aby som predniesol návrh na zloženie mandátovej komisie. Mandátová komisia dnes mi mala na zastupiteľstve práca zložení pani viceprimátorka Kazimírová, pán poslanec Štefanča a pani poslankyňa Budinská. Máte niekto nejaký iný návrh? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať o zložení mandátovej komisie tak, ako som predniesol. Poprosím, hlasujeme. Pán kolega Ubert. Ja som hlasoval. Ďakujem. Ďakujem. Máme teraz schválenú aj mandátovú komisiu. Na dnešnom zastupiteľstve určujem za overovateľa zápisnice pána poslanca Balka a za zapisovateľku slečnú inžinierku Moniku Šmondrkovú. Dobre, to je z procedurálnych otázok všetko. Chcem sa opýtať, z ostatného zastupiteľstva bola overená zápisnica? No. Overovateľ bol? Pán Balko. Pán Balko, z ostatného. Ja som bol overovateľ z 11. Áno. Podpísaná bola bez výhrad. Ďakujem pekne. Takže všetky procedurálne veci máme vyčerpané, bode číslo 1. Prechádzame do bodu číslo 2 a to je kontrola plnenia uznesení. Poprosím vás, pani primárka, nech sa páči. Ďakujem pekne, vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, páni poslanci, dámy a páni. Decembrové mestské zastupiteľstvo, ktoré sa konalo 11.12.2019, prijalo na svojom zasadnutí 25 uznesení, a to od čísla uznesenia 178 po číslo uznesenia 202. Konštatujem, že k dnešnému dňu je všetkých 25 uznesení splnených. Ďakujem pekne. Ďakujem, nech sa páči, otvárame k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nikto sa nehlási, kolegyne, kolegovia, dovolte mi teda, aby som ukončil tento bod a prešiel k bodu číslo 3 a to je zmena rozpočtu, rozpočtové opatrenie. Tento materiál predkladá pani vedúca ekonomického oddelenia, pani Mirka Škodová. Nech sa páči, pani vedúca. Ďakujem pekne. Rozpočtovým opatrením číslo 1 navrhujeme
príjmových finančných operáciách zapojiť do rozpočtu v roku 2020 finančné prostriedky, ktoré boli nevyčerpané v roku 2019. Jedná sa o dopravné pre žiakov základnej školy vo výške 390 eur, príjmy z minulých rokov fond oprav bytovky vo výške 1500 eur, potraviny základnej školy 14 950 eur, potraviny materskej školy 11 725 eur, projekt inkluzívnosť v základnej škole na asistentov učiteľa 36 000 eur 495, zábezpeky, ktoré máme na účte Mestského úradu z dôvodu verejného obstarávania Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti vo výške 30 000 eur a zábezpeky, ktoré má na účte Základná škola Fraňa Krála od rodičov z dôvodu návykov k stravovacím návykom detí 8 300 eur. Bežné príjmy zvyšujeme na meste o 81 810 eur, ktoré sú v zmysle projektu Stravné žiaci podpora výchovy k stravovacím návykom a na materskej škole vo výške 10 510 eur. Zároveň o tieto finančné prostriedky ponižujeme príjmy v rozpočtových organizáciách Základná škola a Materská škola. Na základe oznámenia Ministerstva vnútra Slovenskej republiky voľby do Národnej rady rozpočtujeme vo výške 8 685 eur, ktoré budú použité na programe voľby a referenda. V zmysle dohody, ktorú máme uzatvorenú s Úradom práce, 6 330 eur, ktoré budú použité na programe 0101 podporná činnosť na výplatu miest zamestnancom cez tento projekt. Prídavky na deti ako osobitný príjemca, mesto, 1500 eur, ktoré budú použité na podprograme Rodina a deti. A základnej škole dorozpočtovávame 100 eur na základe obdržaného oznámenia z Ministerstva vnútra lyžiarsky kurz. Ďalej na podprograme Správa mestského športového areálu ponižujeme kapitálové výdavky o 20 000 eur, ktoré budú presunuté na podprogram 1501 Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti. Tieto finančné prostriedky vlastne sú presunuté z dôvodu toho, že mesto realizovalo verejné obstarávania na dodávateľa stavebných prác a predpokladaná hodnota zákazky, ktorá vychádzala z projektu, ktorý je schválený Ministerstvom zdravotníctva, je vyššia, ako je výsledok verejného obstarávania. Z toho dôvodu je potrebné dofinancovať týchto 20 000 eur z našich vlastných zdrojov. Rozpočtové opatrenie počas doby, ktoré bolo zverejnené, bolo prepracované po pripomienky oddelenia ekonomiky, a to je na základe tých výsledkov verejného obstarávania, ďalej na základe predložených dokladov bežných príjmov zo základnej školy Andrea Kmeťa a na základe oznámenia z okresného úradu v Banskej Bystrici. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči. Pokiaľ nemá nikto nič, ja len za mestskú radu. Tento materiál taktiež bol prerokovaný na rokovaní mestskej rady a mestská rada odporúčila zastupiteľstvu v takomto znení prijať návrh na rozpočtové opatrenie. Takže z mojej strany všetko, môžem ukončiť rozpravu, nikto sa nehlási. Ďakujem pekne, kolegovia. Dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 1 tak, ako máte v materiáli. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a ďalší bod je bod číslo 4, prevod nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Prvý materiál do tohto bodu predkladá pani inžinierka Beťková, vedúca správy majetku. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Takže do riešenia žiadosti pána Andreja Kováča o odkúpenie mestského pozemku nachádzajúceho sa na Partizánskej ulici v Žarnovici.
Zámerom je predať pozemok nachádzajúci sa v meste Žarnovica, ktorý je zapísaný v liste vlastníctva číslo 1788 o výmere 193 m štvorcových, ktorý je využívaný ako prístup k budove pohostinstva. Dôvod hodný osobitného zreteľa spočíva v tom, že ide o predaj pozemku, ktorý slúži ako prístup k budove pohostinstva, drevostavbe súpisného čísla 58 na pozemku CKN parcela číslo 807/3 v katastrálnom území Žarnovica, ktorá je v výlučnom vlastníctve žiadateľa. Kúpna cena sa stanovuje na základe znaleckého posudku a to následovne. Za pozemok vo výške 4260 eur a za vonkajšie úpravy na pozemku, konkrétne spevnenú plochu s asfaltovým povrchom vo výške 1230 eur. S tým, že žiadateľ je povinný uhradiť náklady, ktoré mestu vznikli v súvislosti s prípravou predaja, to je cenu za vyhotovenie geometrického plánu v sume 150 eur a náklady na vyhotovenie znaleckého posudku vo veci stanovenia všeobecnej hodnoty predmetu predaja v sume 130 eur. Zároveň bude znášať všetky náklady spojené s prevodom vlastníckeho práva vkladom do katastra nehnuteľností. Zámer bol zverejnený na úradnej tabuli mesta a na webovom sídle mesta od 3.2.2020 do 19.2.2020 vrátane. Tým je splnená zákonná povinnosť mesta zverejniť zámer, previesť majetok mesta. Zároveň predkladáme mestskému zastupiteľstvu podmienky obchodnej verejnej súťaže na prevod vlastníctva nehnuteľného majetku mesta na predaj pozemku, ktorý je zapísaný v liste vlastníctva číslo 1788, parcela číslo 806/4 o výmere 664 m štvorcových. Minimálna kúpna cena za predmet predaja je stanovená vo výške 10 990 eur. Komisia financií a správy majetku odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť predaj pozemku. Kúpnu cenu komisia odporúča stanoviť o výške stanovenej znaleckým posudkom. Všetky podklady k predkladanému materiálu sú v prílohe. Dobre. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Kolegyne, kolegovia. Dobre, nie sú žiadne pripomienky. Táto žiadosť bola taktiež prerokovaná a bola predmetom rokovania Mestskej rady. Mestská rada po prerokovaní odporúčila Mestskému zastupiteľstvu prijať tento návrh uznesenia žiadosti tak, ako sú tie uznesenia predložené. Vám, to znamená, že to je záver z Mestskej rady, nech sa páči. Môžem ukončiť tá rozpravu? Pokiaľ áno, nikto sa nehlási, končím rozpravu k tomuto bodu, respektíve k tejto žiadosti. A nechám hlasové návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo v súlade s ústavným paragrafu 9 a tak, ako je ďalej uvedené v texte, schvaľuje. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Tí, kto sa nezdržal, nikto nie proti. Druhé uznesenie, ktoré taktiež predniesla jeho návrh, pani vedúca, je, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje súhlas s ústavným paragrafu 9 odstavec 2 písmeno a o majetku obcí v nej neskôrších predpisov, previezne vlastníctvo predať, teda nachádzajú sa v meste Žarnovica a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Poprosím vás, hlasujeme, ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. A tretie uznesenie, kde schvaľujeme podmienky verejnej obchodnej súťaže, poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje tak, ako je uvedené v texte, poprosím, hlasujeme. Podmienka, ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Takže všetky podmienky, ktoré boli stanovené, sme splnili. Dobre. Môžeme teda prejsť k ďalšej časti, a to je doriešenie žiadosti Martina Rejniča. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca správy majetku. Pani inžinierka, máte slovo, nech sa páči. Doriešenie žiadosti pána Martina Rejniča o prenájom mestského pozemku na Dolnej ulici v Žarnovici. Ide o pozemok v blízkosti predajne obuv Blichár, na ktorom sú umiestnené spojené predajné stánky. Navrhujeme prenechať na dočasné užívanie formou nájmu z dôvodu hodného osobitného zreteľa pozemok nachádzajúci sa v meste Žarnovica, zapísaný v liste vlastníctva číslo 1788 a je identifikovaný geometrickým plánom ako novovytvorená CKN parcela
1479/15 vo výmere 42 metrov štvorcových. Ročné nájomné vo výške 36,50 eur za meter štvorcový, to znamená, že za 42 metrov štvorcových sa určuje vo výške 1533 eur ročne. Komisia výstavby investícií a životného prostredia ako poradný orgán súhlasí s prenajmom pozemku užívateľovi. Takisto Komisia financií a správy majetku odporúča prenechať do nájmu pozemok identifikovaný geometrickým plánom ako novovytvorená parcela. Nájomné za pozemok komisia odporúča stanoviť podľa cenníka číslo 4, ktorý je prílohou. Je to organizačná smernica 46 zásady hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Žarnovica. Konkrétne ako nájom pozemku za účelom umiestnenia zariadenia na poskytovanie služieb alebo predajného zariadenia v lokalite A, to znamená vo výške 36,50 eur za meter štvorcový za rok, čo znamená 1533 eur za rok. Ďakujem. Ďakujem pekne, nech sa páči, otváram tejto žiadosti rozpravu. Taktiež táto žiadosť vlastne, alebo teda tento návrh uznesenia, to je len doriešenie tej žiadosti. Mestská rada taktiež prerokovala na svojom zasadnutí túto žiadosť, respektíve návrh na uznesenie pre mestské zastupiteľstvo a odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť uznesenie v takom znení, ako máte v materiáloch. Dobre, takže pokiaľ sa nikto nehlási do rozpravy, kolegyne, kolegovia, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a dám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje prenechanie a dočasné užívanie formou nájmu z dôvodu hodného osvetleného zretela, tak ako máte uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme ďalšej žiadosti, a to je zriadenie vecného bremena na pozemku vlastníctva mesta na ulici Partizánskej, elektrická nazvená prípojka. Tento materiál takisto predkladá pani vedúca správy majetku, pani Jirka Beťková. Nech sa páči, máte slovo. Doriešenie žiadosti na zriadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta na Partizánskej ulici v Žarnovici. Jedná sa o elektrickú nadzemnú prípojku NN pre byt číslo 3, nachádzajúci sa na prvom poschodí v bytovom dome súpisného čísla číslo 230 na Partizánskej ulici, ktorý je vo vlastníctve inžiniera Roderika Bolnu. Vecné bremeno bude spočívať v povinnosti vlastníka zaťažených parciel ako povinného vecného bremena strpieť umiestnenie a prevádzkovanie elektrickej nadzemnej prípojky NN vyznačené v geometrickom pláne. Jednorázová odplata za zriadenie vecného bremena elektrickej nadzemnej prípojky NN na zaťažených parcelách sa stanovuje vo výške 3 eur za každý aj začatý bežný meter elektrickej prípojky vedenej ponad zaťažené parcele vo vlastníctve mesta. Dĺžka elektrickej prípojky vedenej ponad pozemok vo vlastníctve mesta zaťažené parcely je 16,63 metra. Jednorázová odplata za zaťaženie pozemku vecným bremenom tak činí 51 eur. Komisia výstavby investície životného prostredia odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť uzavretie zmluvy o zriadení vecného bremena so žiadateľom. Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie výzvu inžiniera Roderika Bolnu s tým, že všetky náklady spojené so zriadením vecného bremena bude znášať inžinier Roderik Bolna ako oprávnený z vecného bremena. Dobre, všetko. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, otváram v tejto žiadosti rozpravu. Nech sa páči. Pokiaľ nikto sa nehlási do rozpravy, predmetná žiadosť bola taktiež prerokovaná na mestskej rade a mestská rada odporúčila zastupiteľstvu schváliť uznesenie v takom znení, ako máte predložené materiál. Takže až sa nikto nehlási do rozpravy, končím rozpravu a nechám hlasovať o návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje súladne ustanovenie paragrafu 11, tak ako uvidíme v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme ďalšej žiadosti, a to je žiadosť pani doktorky Michaly Halajovej. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca správy majetku, pani Jirka Beťková. Nech sa páči, pani vedúca. Žiadosť doktorky Michaly Halajovej o zriadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta vodovodnej prípojky pre novostavbu rodinného domu s dvojgarážou na Majovej ulici v Žarnovici. Zmluva o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena bude slúžiť ako podklad pre stavebné konanie na zriadenie vodovodnej prípojky na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica. Jedná sa o parcelu číslo 927/1 o výmere 957 m2.
Presný rozsah vecného bremena bude definovaný v riadnej zmluve o zriadení vecného bremena na podklade skutočného zamerania vodovodnej prípojky a jej ochranného pásma na pozemku vo vlastníctve mesta. Komisia výstavby investícií a životného prostredia odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť žiadosť o zriadenie vecného bremena. Komisia financií a správy majetku odporúča stanoviť vo výške 3 eurá za každý aj začatým bežný meter prípojky uložený na pozemku vo vlastníctve mesta s tým, že všetky náklady spojené so zriadením vecného bremena a vkladom riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena do katastra nehnuteľnosti bude znášať žiadateľka. Ďakujem. Dobre, ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu, respektíve k tejto žiadosti rozpravu. Nech sa páči. Pokiaľ nikto, ja len záver Mestskej rady. Mestská rada taktiež prerokovala túto žiadosť a odporúčila zastupiteľstvu schváliť uznesie v takom znení, ako máte doručený materiál. Takže nikto sa nehlási do rozpravy, končím rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo svoje ústavným paragrafom 11.4 písmeno A zákona Slovenskej národnej rady číslo 369, tak ako uvedíme v texte ďalej. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti a to je zriadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta na ulici Tatranskej. Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Beťková, vedúca správy majetku. Nech sa páči, pani vedúca. Do riešenie žiadosti na zriadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta na Tatranskej ulici v Žarnovici. Jedná sa o plynovú prípojku pre novostavbu rodinného domu pána Mariana Baláža a pani Barbory Balážovej. Plynová prípojka pre novostavbu rodinného domu bude umiestnená na pozemku parcely číslo 1083/2 v katastrálnom území Žarnovica. Pán Marian Baláž a pani Barbora Balážová ako budúci oprávnení z vecného bremena majú s mestom uzavretú zmluvu o zriadení budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena. Komisia výstavby investícií a životného prostredia odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť uzavretie riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena so žiadateľmi. Komisia financií a správy majetku odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť uzavretie zmluvy o zriadení vecného bremena plynovej prípojky za podmienok dohodnutých v zmluve o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto budú rozpravu. Nikto? Dobre. Takže ja len odporúčanie Mestskej rady. Mestská rada na svojom rokovaní prerokovala túto žiadosť a odporúčala mestskému zastupiteľstvu prijať uznesenie v takom znení, ako vám boli doručené návrhy na uznesenie materiálov. Takže pokiaľ sa nikto nehlási do rozpravy, dovolte mi, aby som teda ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ústavným paragrafom 11, odstavec 4 písmen A zákona Slovenskej národnej rady o obecnom zriadení, tak ako máte uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je návrh na schválenie prenechania mestského pozemku nachádzajúce sa v katastrálnom území mesta Žarnovica nad areálom spoločnosti Ilichmann do nájmu mestskému podniku služie BSRO. Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Beťková, vedúca správy majetku. Nech sa páči, pani vedúca. Ministerstvo životného prostredia Slovenskej republiky vyhlásilo 29.10.2019 výzvu na predkladanie žiadosti o poskytnutie nenávratného finančného príspevku zameranú na zhodnocovanie biologicky rozložiteľných komunálnych odpadov. Predkladáme návrh prenechať mestský pozemok nachádzajúci sa v katastrálnom území Žarnovica nad areálom spoločnosti Ilichmann. Ide o časť parcely číslo 3420/1 do nájmu mestskému podniku služieb za účelom vybudovania oplotenia a užívania oplotenej plochy ako zázemia pre mobilnú kompostáreň v rámci realizácie projektu Mobilná kompostáreň pre Žarnovicu a okolie.
Dôvod hodný osobitného zreteľa spočíva v tom, že ide o nájom pozemku za účelom vybudovania oplotenej plochy, ktorá je potrebná ako zázemie pre mobilnú kompostáreň. Objekty, ktoré budú vybudované na predmete nájmu, je oplotenie v celkovej dĺžke približne 350 metrov a výške 2 metre. Ročné nájomné za celý predmet nájmu je stanovený vo výške 20 eur. Zámer prenechať do nájmu majetok mesta bol zverejný na úradnej tabuli mesta a na webovom sídle mesta v sekcii Úradná tabula. Od 30.12.2019 do 31.2020 a opätovne od 31.1.2020 do 19.2.2020 vrátane. Chcela by som upozorniť poslancov, že tu nastala chyba v písaní, takže je tam rok 2020. Komisia... V ktorej časti upozorníte, kde je to? Strana 2, pravdepodobne. Strana číslo 2, vrchný prvý odstavec. To znamená, že áno. Február 2020 tam má byť uvedené. Komisia financií a správy majetku odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť nájom pozemku v súlade so zverejneným zámerom a v súlade so zmluvou o uzavretí budúcej zmluve o nájme pozemku, ktorá bola uzavretá dňa 20.12.2019 za účelom podania žiadosti o poskytnutie nenávratného finančného príspevku. Ďakujem. Pani ministrice, ďakujem pekne. Pre približenie tejto žiadosti, pretože pokiaľ sa chceme uchádzať o grantové zdroje, tak musíme mať k dispozícii mesto pozemok, na ktorom by sa zrealizovala takáto úpravňa biologicky rozložiteľného odpadu, pretože pokiaľ viete, alebo možno ste nezachytili, tak skutočne čím ďalej tým viacej bude spoplatňované ukladanie odpadu a samozrejme bude musieť dochádzať aj tzv. Pretriedovaniu odpadu ako takého, pokiaľ pôjde na skládku. Takže tie podmienky, vo všeobecnosti, aby som povedal, sa budú sprísňovať pre nakladanie so všetkými druhmi odpadov, to znamená, bude oveľa väčší tlak na separovanie, na oveľa väčší tlak na spracovanie aj takéhoto biologicky rozložiteľného odpadu. To znamená, že čo najmenej aby sa odpadu zaskládkovalo a potom podľa dosť zložitých mechanizmov sa vypočítava úložka jednej tóny podľa toho, aký sme úspešní v triedení. Znamená, že ako vieme separovať podľa všetkých hlásení, ktoré poskytujeme aj centrálnemu koordinačnému orgánu na ministerstve, ktorý potom vlastne nárokuje, alebo teda uplatňuje jednotlivé nároky tých spoločnosti, ktoré sa zaoberajú napríklad aj recyklovaním toho odpadu, to sú tzv. Odborne spôsobilé osoby, ktoré nakladajú s recyklovaným odpadom. Takže ten čas, kedy skutočne treba niečo robiť, aby sme čo najmenej skládkovali na klasických skládkach toho zmesového komunálneho odpadu, respektíve z toho, čo nevieme vytriediť, tak sa blíži a tie záväzky, ktoré tam máme, nielen ako Slovensko, ale ako aj potom tie povinnosti, ktoré vyplývajú pre mesta a obce, sa blíži a musíme niečo s tým robiť. Takže toto je prvý krok, ktorý by sme potrebovali na uzavretie takejto zmluvy, kde by nám bol prenechaný majetok v prospech nášho do nájmu mestskému podniku služieb, ktorý by vlastne potom bol prevádzkovateľ takéhoto spracovania. Dobre, z mojej strany všetko. Mestská rada prerokovala na svojom zastupiteľstve, takisto odporúčila zastupiteľstvu schváliť toto uznesenie v znení, ako ho máte predložené v materiálu. Nech sa páči, otváram k tomu rozprávu. Nech sa páči. Máš, ja som mal len takú technickú pripomienku, že tam v podstate momentálne v nájme pán Homola a že dal súhlas, neviem, či písomný, ústny, aby sme sa vyhli zase niečomu, keď tam začne nejaká realizácia, že niekomu bránime v užívaní alebo nejak tak, ale predpokladám, keď to je spomenuté, tak asi bolo s ním komunikované. Môže pani vedúca zareagovať, nech sa páči. Projektoví manažéri spolu s pánom riaditeľom oslovili pána Homolu, prerokovali s ním, že v prípade, že budeme úspešní pri podaní tej žiadosti, tak bude s ním ukončená nájomná zmluva týkajúca sa tej časti pozemku, kde bude mobilná kompostárňa. Dobre, ďakujem. Nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem za slovo. Ja som sa chcel opýtať, potom prístup na ten, vlastne k tej parcele, alebo
ktorý tomu poplotenému pozemku bude vlastne stadia, ktorý vyčol. My predpokladáme, aby sme nezaťažili tie ulice, ktoré sú v okolí, my by sme veľmi radi sprístupnili ten priestor priamo z dvojky štátnej cesty, a kde je tá čistička odpadových vôd firmy Lichmann, tak v krajnej časti, kde to územie aj tak nie je inak možné využiť na takýto projekt, pretože je to v ochrannom pásme vzdušného vedenia, takže vlastne prístupová cesta by sa vybudovala tadia. Odklonili by sme to úplne od obytnej časti tých ľudí, ktorí tam bývajú, tak aby sme ich s tým nezaťažovali, aj keď si nemyslím, že tam bude tak veľká frekvencia, ale každopádne je to nakladanie s nejakým druhom odpadom a myslím si, že by to nemalo byť umiestnené zastavené časti alebo zastavené zemi. Stačí? Ešte nech sa páči. Potom z toho nevzniká. Bude to mať obdobný charakter, tak ako bolo na konci na ulici Slobody? Nie, nebude to mať obdobný charakter, tam sa bude spracovať, tam sa uskladní a bude sa spracovať priamo na tom mieste, pretože teraz na tom mieste, kde máme, tak to máme len zhromaždisko takého odpadu a hľadáme vždy nejaký subjekt externý, ktorý by nám to spracoval. Aj keď už máme dnes techniku k dispozícii, neviem, stále sa nevieme podať s tým odpadom. Toto by malo byť také riešenie, že ako náhle bol naozaj taký odpad a uskladnenie, tak ho vieme aj spracovať takouto mobilnou kompostárnu bez problémov. Potom bude v tom projekte sa počíta s tým, že takýto kompost bude balený do tých zrejúcich vriec, ktoré podľa nejakých technologických postupov nejaký čas tam musia sa vytvoriť, za nejaký čas v nejakom prostredí v tých baleniach sa vytvorí ten kompost, ktorý bude možné používať kdekoľvek pre verejnosť, kohokoľvek, mesta, na regeneráciu zelene a obospodávanie nejakých zelených plôch. Takže takto to bude, to znamená, že nepôjde to nikde, kde nebudeme vedieť, čo ďalej s tým, hej. Lebo aj to štepkovanie, keď napríklad tie štepkovanie, pokiaľ nemáte nástroj, ako to energeticky zhodnotíte, tak zase sa to niekde bude hromadiť a nevyužije sa to. Takže preto ideme s touto technológiou a s takouto formou spracovania. Takže dúfam sa, že sa nám to podarí a že budeme úspešní. Nech sa páči. Ďakujem. Moje otázky smerovali aj k tomu, že aby tam nevznikali nejaké problémy obdobné, ako boli na ulici Slobody, čierne skládky a niečo iné. Čiže tam bude mať prístup len Režimový projekt ohradené, bude to v dohľade, samozrejme, že tam budeme používať aj také mobilné zariadenia, ktoré budú monitorovať ten priestor, preto to nechceme do odľahlých častí nášho extravilánu, katastrálnom území, práve že to chceme, aby to bolo veľmi jednoducho obslužné, aby sa ani veľké prejazdné vzdialenosti neabsolvovali s mechanizmami, ktoré to budú tam obsluhovať, dovážať, odvážať a eventuálne distribuovať. Ďakujem. No. Nech sa páči. Pokiaľ nemá už nikto žiadnu otázku, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje prenechať na dočasné užívanie formou nájmu z dôvodu hodného osobitného zreteľa, tak ako to máte uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti. Je to žiadosť Speedway klubu. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca inžinierka Beťková. Pani vedúca, máte slovo. Žiadosť Speedway klubu Žarnovica o poskytnutie mestského polokorážneho štadióna. Formou výpožičky prenechá na dočasné užívanie žiadateľovi nehnuteľnosti, teda nebytové priestory nachádzajúce sa v mestskom športovom areáli v Žarnovici, za účelom organizovania a konania tréningov amatérskych športovcov jazdcov na plochodrážnych motorkách. A to plochodrážny ovál, futbalové ihrisko, časť stavby, a to terasu s boxami pre motocyklové preteky a nebytové priestory. Jedná sa o WC a zádverie s prístupovou chodbou k WC na poschodí viacúčelovej stavby. Doba výpožičky je každá streda a sobota v období od februára do konca októbra 2020 s výnimkou dní, v ktorých sa budú organizovať a konať iné športové alebo kultúrno-spoločenské podujatia v mestskom športovom areáli v Žarnovici. Komisia financií a správy majetku v zmysle vyššie uvedeného odporúča za účelom organizovania a konania tréningov plochodrážnych jazdcov na motorkách poskytnúť žiadateľovi formou výpožičky každú stredu a sobotu plochodrážny ovál, depo a ihrisko v mestského športového areálu Žarnovica. Ďakujem.
Ďakujem pekne, nech sa páči, otváram k tomuto budú rozpravu. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, žiadne dotazy, Mestská rada taktiež prerokovala túto žiadosť a odporúčila zastupiteľstvo prijať uznesenie tak, ako máte predložené v materiálu. Pokiaľ teda sa nikto nehlási do rozpravy, končím rozpravu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje formu výpožičky prenechať na dočasné užívanie tak, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujem o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu. Týmto sme vyčerpali všetky žiadosti, ktoré boli zaradené v bodu číslo 4. A prejdeme k bodu číslo 5 a je to návrh z jedného vydania zásad odmeňovania poslancov. Nech sa páči, tento materiál predkladá inžinierka Kazimírová, zástupkyňa primátora. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Ako som na poslednom zastupiteľstve avizovala, ako bol schválený rozpočet, tak som vlastne požiadala kolegov poslancov, aby som do 15. januára odbržala návrhy s uznesením na zmenu týchto zásad. V tomto termíne som dostala jeden poslanecký návrh, teda nemôžem opovážovať za poslanecký návrh, pretože nebolo uznesenie a nebolo súlade s rozpočtom. Takže pripravila som dve varianty, ktoré som vám predložila aj komisii financií, kde som navrhla tie jednotlivé čiastky, aby to bolo v súlade s rozpočtom aj s komentárom. Tieto zásady odmeňovania sú v súlade s paragrafom 25 zákona 369 roku 90 o obecnom zriadení. No a posledné zásady sme schvaľovali 1.7.2019. To predkladám na ten návrh dvoch variant, ako ste ich održali aj v materiáloch. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ja len za Mestskú radu. Mestská rada prerokovala tieto návrhy a nezaujala jednoznačné stanovisko ani k jednému návrhu, to znamená, že neodporúčila a neodprednostnila ani jeden návrh, nakoľko sa zhodla na názore, malo by to byť na základe diskusie alebo požiadavek vás, respektíve na vašom rozhodnutí, za ktorý návrh sa rozhodnete zahlasovať, ktorý vám viacej vyhovuje, mali ste ho materiál, mali ste ho k dispozícii, nebol nejakým spôsobom pripomienkovaný písomne, takže pokiaľ máte potrebu, nech sa páči, otváram tomuto budú rozpravu, nech sa páči, kolegy. Dobre, tak pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, tak nechám teda hlasovať o jednotlivých variantách, tak ako boli predložené na rokovanie Mestskej rady a tak ako vám boli predložené v materiáloch, takže nech sa páči. Ja by som ešte možno chcela upozorniť, že ste si všimli, že tá varianta číslo 1 a varianta číslo 2 je rozdiel len článku číslo 1, kde ostatné body sú rovnaké. Tak mali to k dispozícii, tak myslím si, že to zaregistrovali, aký rozdiel, prečo teda varianta 1 a varianta 2. Takže, kolegyne, kolegovia, až dovolíte, ja len tej forme hlasovania upozorňujem na článok 30, že v prípade, ak je mestskému zastupiteľstvu predložený návrh na uznesenie vo variantoch, hlasuje sa najprv o variante odporúčanom predkladateľom. Ja som predkladateľ, tak sa seba môžem povedať, že ja navrhujem variantu číslo 1, ale nechám na vás, preto vlastne hlasujeme aj tak o variante číslo 1 ako prvej. Preto ja som to aj predkladal, pretože takýto bol výstup aj z Mestskej rady, takže sa predkladal na hlasovanie. Nech sa páči, pán kolega. Ďakujem za slovo. Ja potom v tom prípade, keď sa tu bavíme o variante 1 a 2, a teda o čom sa ide prvé hlasovať, tak neviem, ja sa chcem len opýtať, nebude tá varianta číslo 1 náročná na to sledovanie a vyhodnocovanie? Kde je vlastne odstupňovanie, nejaká účasť, počet? Práve, že pre mňa je to jednoduchšie a spravodlivejšie varianta číslo 1 z toho dôvodu, pretože práve, že keď niekto odíde, ja to budem potom musieť, som to musela pracne, tak to sa vlastne zaznamená začiatok oficiálneho zastupiteľstva, koniec, nemám s tým problém. Musím potvrdiť, že takéto boli rôzne názory aj na rokovaní Mestskej rady, preto Mestská rada jednoznačne neodporúčila, nech je to na hlasovanie na vás. Takže, až dovolíte, ja by som teda ukončil rozpravu a s návrhom teda, respektíve s odporúčaním navrhovateľa, nechám hlasovať o variante číslo 1. Poprosím vás, kolegyne, kolegovia, hlasujeme o zásadách odmeňovania poslancov
a členov stálych komisií, varianta 1, tak ako to máte predložený materiál. Hlasujeme o tomto návrhu. Takže o druhom objavení nemusíme. Dobre, takže tým pádom bola prijatá varianta číslo 1 a nemusíme sa pozastaviť už a hlasovať o návrhu respektíve varianty číslo 2. Ďakujem pekne. Prejdeme k ďalšiemu bodu, to je bod číslo 6 a je to správa hlavnej kontrolórky o výsledku kontrol. Nech sa páči, slovo má materiál predkladá pani inžinierka Balková, hlavná kontrolórka mesta. Nech sa páči. Takže ja v krátkosti od posledného zastupiteľstva boli ukončené tri kontroly. Jedna z kontrol bola kontrola opatrení po kontrole vykonanej v predchádzajúcom období zameranej na vyraďovanie, teda nakladanie s majetkom mesta a na výdavky rozpočtovej organizácie Základná umelecká škola. Po kontrole bolo prijatých 13 opatrení, ktoré konštatujem, že chudy kontroly boli splnené alebo sa plnia. Kontrolou neboli zistené nedostatky. Spôsob plnenia opatrení, aj teda prijaté opatrenia máte uvedené v podrobnejšie v správe, ktorú som predkladala. Druhou kontrolou bola kontrola dodržiavania a uplatňovania všeobecne záväzných právnych predpisov a vnútorných predpisov pri vyraďovaní majetku v základnej škole Franka Kráľa Žarnovica. V tejto kontrole boli zistené niekoľko nedostatkov týkajúcich sa procesu vyraďovania majetku, veľmi podobných ako vo všetkých rozpočtových organizáciách, ktorých som robila kontrolu. Boli zistené nedostatky pri vykazovaní teda preukazateľnosti v spracovaní dokumentácie z celého procesu vyraďovania majetku, časový nesúlad medzi vyraďovaním majetku a inventarizáciou majetku. Ďalej teda vlastne boli zistené porušenia vnútornej smernice, účtovnej jednotky, zároveň aj zásad hospodárenia s majetkom mesta, ako aj zákona účtovnice, tak ako to máte uvedené podrobnejšie v správe. Pri kontrole bolo ďalej zistené aj vlastne špecifický problém pri evidencii a vyraďovaní majetku z tzv. Kabinetných zbierok, kde neboli niektorý majetok nebol evidovaný na podsúvahy, tak ako to ukladá vnútorná smernica účtovnej jednotky. Vzhľadom na jednotlivé porušenia alebo teda zistené nedostatky bolo navrhovaných 6 opatrení na odstranenie nedostatkov, vrátanie podrobnej inventarizácie kabinetných zbierok a zosúladenia evidencie majetku a ďalšie teda opatrenia, ktoré si môžete prečítať na strane 11 z tejto správy. Čiže toľko k tejto kontrole. Ďalšou kontrolou bola kontrola konaná v Mestskom úrade Žarnovica zameraná na tvorbu a čerpanie fondu prevádzky a oprav nájomných bytov. V tejto kontrole boli zistené nedostatky týkajúce sa hlavne čerpania fondu prevádzky a oprav nad rámec oprávnenia, tým pádom aj v opatreniach, teda v odporúčaniach mojich, teda z kontroly, nájdete, že je potrebné dotvoriť fond prevádzky, údržby a oprav. Jednotlivé tie nedostatky zistené v kontrole sú podrobne opísané v správe. Kontrolou bolo teda zistených niekoľko, teda viacej nedostatkov ešte týkajúce sa vlastne čerpania fondu prevádzky a oprav. Čiže jedným z navrhovaných opatrení je aj predloženie nového všeobecne záväzného nariadenia mesta pre tento účel. Takže
Všetko ostatné je podrobne rozpísané správa, ktorú ste dostali. Toľko do mňa, ak máte niekto nejaké otázky. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči, kolegyne, kolegyne. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy ani pripomienky, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a pred hlasovaním vás ešte pozrieme aj odporúčanie Mestskej rady. Mestská rada taktiež tento materiál prerokoval na svojom zasadnutí a odporúčila v takom istom znení, ako máte predložené, schváliť zastupiteľstvo. Takže končím rozpravu a nechám hlasovať o uznesení, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolky mesta a výsledku kontrol, tak ako máte uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu číslo 7 a bod číslo 7 je správa hlavnej kontrolorky mesta Žarnovica o kontrolnej činnosti za rok 2019. Tento materiál taktiež predkladá hlavná kontrolorka mesta, pani Jirka Balková, nech sa páči. Takže v minulom roku bolo 31.12. ukončených 10 kontrol, z ktorých 4 boli vykonané v subjekte Mestský úrad a 6 kontrol bolo vykonaných v rozpočtových organizáciách. Zo zistených nedostatkov bolo navrhnutých 55 odporúčaní na odstránenie nedostatkov a príčiny vzniku. V správe je podrobne rozpísané všetky ustanovenia predpisov, ktorým som sa v priebehu minulého roku venovala v kontrolách. Správy z jednotlivých kontrol boli predkladané mestskému zastupiteľstvu následne po ukončení na najbližšom zasadnutí zastupiteľstva po ukončení kontroly. Jednotlivé správy s predmetom kontroly a s ich prerokovaním nájdete v správe, ktorú som predložila. Okrem vykonaných kontrol sa venovala aj ďalšie činnosti a z tej bolo spracované stanovisko k návrhu záverečného účtu za rok 2018, stanovisko k návrhu rozpočtu mesta Žarnovica na rok 2020 s výhľadom na roky 2021-2022. Zároveň bola vypracovaná správa o činnosti za rok 2018 a predkladané boli a schvaľované na mestskom zastupiteľstve plány kontrol na druhý pol rok 2019 a prvý pol rok 2020. Okrem uvedených činností som v súlade s paragrafom 18F predkladala, zákonom obecnom zriadení predkladala na mestské zastupiteľstvo aj vnútornú smernicu, teda zásady k podávaniu, evidovaniu a preverovaniu oznámení protispoločenskej činnosti, ktorá činnosť je v kompetencii hlavného kontrolóra. Okrem týchto spracovaných materiálov som sa v priebehu roka venovala ďalšom prehlbovaniu vedomostí vo vzdelávaní a na stretnutiach asociácie kontrolórov územnej samosprávy a na seminároch poriadaných touto asociáciou. A ďalej som vlastne v priebehu roka poskytovala aj poradenstvo v prípade potreby pre kontrolované subjekty v súvislosti s vykonanými kontrolami, čo spolu činnosti podrobnejšie v jednotlivých správach a v tejto správe uvedené. Dobre. Kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto bodu rozpravu, nech sa páči. Kto máte dotaz, pripomienku k tejto správe, respektíve na pani hlavnú kontrolórku? Pokiaľ nie, Mestská rada taktiež prerokovala tento materiál a odporúčila mestskému zastupiteľstvu prijať uznesenie tak, ako to máte predložené v materiáloch. Takže dovolte mi, končím rozpravu a nechám vám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolorky mesta Žarnovica o kontrolnej činnosti za rok 2019. Nech sa páči. Hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti.
Ďalší bod je bod číslo 8 a je to krátka informácia o zmene organizačnej štruktúry, respektíve organizačného poriadku, tak ako to máte predložené. Tento materiál vám predkladám, nakoľko ja už som avizoval v minulosti tie zmeny, o ktorých som hovoril, že sú nevyhnutné, pretože skutočne nie len legislatíva sa vyvíja, ale prenos kompetencií. A preto je nevyhnutné, aby my sme prispôsobili aj organizačné štruktúry mesta na to, aby sme mohli zvládať plnenie všetkých kompetencií, ktoré na nás prechádzajú. S tým, že chcem podotknúť, že toto obdobie bude oveľa náročnejšie ešte do budúcna v každej oblasti, ktorá sa týka kompetencií miest a obcí. Neviem, či máte informácie, už sa rokuje na úrovni Európskej komisie o tom, kto vlastne bude lídrom v územnom rozvoji, kto bude čerpať alokované zdroje v prospech krajín, ako sme Slovensko, kde naďalej bude pokračovať tzv. Grantový mechanizmus, ale už nebude pokračovať v tej zvýhodnenej forme, kde štát z rozpočtu vykrýva 10%, 5% vykrýva samospráva a 85% je z grantových zdrojov Európskych štrukturálnych fondov. Táto nové obdobie bude samozrejme už úplne o inom zložení vlastných zdrojov a grantových mechanizmov a tam sa predpokladá, že tie mechanizmy budú, kde to spolufinancované miesta obci, kde už štát ako taký bude vypadávať, môže sa angažovať zo štátneho rozpočtu, ale nemusí, ale mesta a obce budú čerpať za iných podmienok, to znamená, vlastná spolúčasť sa už bude pohybovať od 20% hore a podľa toho, akým spôsobom bude akutná nejaká výzva, tak podľa takého spôsobu bude reagovať na možnosti čerpania. Z toho dôvodu chcem povedať, že prečo je dôležité prispôsobovať tie podmienky, aby sme boli schopní sami uregulovať vlastný rozvoj územia, ale sa hovorí aj tzv. Mestskom území, to znamená, že o celých spádových oblastiach, ktoré kedysi aj historicky boli spádovými a dodnes sú, kde nadradená infraštruktúra je zabezpečovaná teda spádovými mestami a hovorí sa o tzv. Mestských regiónoch. Takže toto je informácia, ktorá korešponduje s tým, čo som vám povedal, pretože skutočne budeme musieť posilniť ešte ďalšie kapacity, ktoré budú na rozvojové aktivity, pretože implementáciu jednotlivých operačných programov a víziev pravdepodobne budeme musieť zvládať vo vlastnej režii, pretože momentálne nie je zhoda na Slovensku, že teda aký bude pomer medzi obcami a mestami. Mesta budú mať vlastné zdroje vyčlenené na tzv. Mestský rozvoj, obce budú mať na tzv. Rozvoj vidieka, ale samozrejme, že tieto zdroje, ktoré sú alokované, musia byť zosúladené, to znamená, že aby mesta a obce nerobili to isté, čo robia obce, respektíve obce by nerobili to, čo budú zabezpečovať mesta. Takže toto prichádza to obdobie a my sa musíme tiež takým spôsobom na to pripraviť. To, čo ste si asi všimli, že najväčšie zmeny nastali v tom, že správa majetku je jednoducho odčlenená a správa majetku už je oveľa vyššia, pretože veľmi dôležité je pre udržateľnosť všetkých projektov, aby garantom bola toho správa toho projektu, ktorý bol vybudovaný, ktorý bol investične zabezpečený. A správa majetku je teda najsilnejšie, alebo to je jedno z najsilnejších oddelení, ktoré sú a samozrejme, že má aj najviac povinností, pretože ten majetok skutočne, viete, po záverečných účtoch je rádové o niekoľko miliónov vyšší majetok mesta a pokiaľ nebudeme mať kapacity, aby sme ho spravovali, tak jednoducho by tie investície boli k ničomu. Samozrejme, že tam sme posilnili aj projektový management a samozrejme, že budeme musieť do budúcna pravdepodobne aj nejaké právne služby a iné externé služby. Zatiaľ, čo mne sa javí ako potreba, budeme musieť posilniť prípravu kritérií pre verejné obstarávanie, to znamená zadanie, konzultácie takýchto vecí, pretože
Dnes na Slovensku je obrovský problém, aby akékoľvek investície, akékoľvek rozvojové aktivity mohli napredovať, je systém verejného obstarávania. To znamená, že sú tam množstvo úkonov, množstvo legislatívy, kde ja osobne si myslím, aj Európska komisia to hodnotí, že tam zbytočne veľa komplikácií, zbytočne veľa byrokracií. A my pokiaľ jednoducho nebudeme schopní prekonávať tieto byrokratické problémy, a my nevieme ovplyvniť to, aby sa niečo udialo, aby si to uvedomili aj tí, ktorí to môžu ovplyvniť, tak my to budeme musieť riešiť vo vlastnej réžii a byť čo najúspešnejší pri akýchkoľvek grantových mechanizmoch. Čo je veľké plus, si myslím, v tomto novom plánovacom období, že zhoda aj s Európskou úniou a aj s inštitúciami, či už centrálnymi, u nás centrálnou exekutívou, ale aj teda samosprávnymi inštitúciami, že nebudú už organizované tzv. Dopytové výzvy, že toto je to najlepšie, čo vy potrebujete a vyhlásime, ja neviem čo, obdobie verejných osvetlení, ako to bežalo, ale to, čo skutočne potrebujeme, pretože napríklad my sme sa vôbec nezúčastnili, pretože na nás tá výzva sa absolútne nehodila, my sme mali čas rekonštruovať, to znamená, že nesplňali sme tak zlý stav toho osvetlenia, aby sme sa mohli uchádzať, aby sme získali také bodové hodnotenie. Takže toto je dobrá informácia, len sa musíme na to upraviť, lebo pripraviť ako mesta, lebo strašne veľa vedľajších vplyvov a zásahov a by som povedal možno aj lobizmu, dnes je aj pri tej Európskej komisii. Z môjho pohľadu veľmi pragmatické stanovisko zaujíma Únia miest, ja sa s ním stotožňujem, zatiaľ my ako mesto sme v združení miest a obcí, kde funguje tzv. Paritný systém a nie podľa počtu obyvateľov a nemyslím si, že zohľadňuje tie podmienky a potreby, ktoré potrebuje mesto a aj svoje nástroje na to, aby sa mohlo rozvíjať a samozrejme zabezpečuje aj rozvoj celého toho spádového územia. Takže, toto je pre vás informácia, tento materiál jednoducho máte k dispozícii. Neviem, ja som nezaregistroval žiadne návrhy, pripomienky zmeniť alebo niečo. Takže ja akurát mám povinnosť podľa svojich kompetencií vám podať túto informáciu. Takže pre vás táto informácia, až niečo z tej organizačnej štruktúry niekomu nie je jasné, respektíve tie procesy, ktoré tam prebiehajú riadiace, nech sa páči, môžete sa opýtať. Pán poslanec. Padlo tam slovíčko byrokracia, s čím maximálne súhlasím a dúfam, že po týchto ročných voľbách parlamentných už tí lúpežníci, ktorí sa podielajú aj na tých eurofondoch, aj na týchto všetkých veciach. Pán kolega, my sme na zastupiteľstve, nie sme na volebnom mítingu, poprosím vás. Bola vecná pripomienka, skutočne súhľad s rokovacím poriadkom, ale to už. Už aby tie voľby nešťastné boli za nami. Kolegyni, kolegovia, vecne prosím vás. Nejaký volebný prejav. Ďakujem pekne. Nechám teda hlasovať o tom, že mestské zastupiteľstvo berie na vedomie túto informatívnu správu. Poprosím vám hlasovať. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto nie proti. Ďakujem pekne. Sme v bode číslo 9. A v tomto bode ja vám predložená informácia o vedení mestskej kroniky. Tento materiál predkladá pani prednostka, nech sa páči. Ďakujem pekne. Tak ako máte uvedené v materiáli, je tam v materiáli je predložená zápisnica z zasadnutia komisie pre vedenie kroniky, ktorá zasadala 7. februára roku 2020 a schválila ročný zápis za rok 2017. V materiáli teda máte uvedenú celú tú správu, neboli tam žiadne výhrady, v priebehu mesiaca január vlastne táto správa a celý zápis kroniky z roku 2017 prešiel jednotlivými oddeleniami mestského úradu. Každý z úradu sa mal možnosť k tomu vyjadriť, pripomienky, ktoré boli úplne drobné, nejaké tam boli, tak tie boli zapracované a následne boli predložené 7. februára na rokovanie komisie, ktorá prijala správu, ktorá je súčasťou materiálu. Ďakujem pekne, ak by mal niekto otázku. Kolegyni, kolegovia, nech sa páči. Pán poslanec. Ja by som sa len vyjadril teda k tomu, že teraz som predsedom tej komisie pre vedenie kroniky, ale chcel by som teda vyzdvihnúť prácu pána Treščáka, pretože to je fakt obsiahly dokument a ja som si veľa vecí aj nepamätal, že ako konkrétne bolo z toho roku a myslím si, že to zvládol veľmi dobre a verím, že bude v tom aj pokračovať naďalej.
zmluva s pánom Treščákom je podpísaná v roku 2020 a robí kroniku roku 2018. Ďakujem pekne, pán poslanec. Ešte niekto chce vystúpiť k tomuto bodu v rozprave? Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporúčila prijať na svojom rokovaní Mestská rada Mestskému zastupiteľstvu. Takže končím rozprávu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu komisie, tak ako ju budeme, keď sa poprosím, zhlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dostali sme sa k bodu číslo 10 a to je bod Memorandum o spolupráci a partnerstve medzi mestom Žarnovica a občianským združením Mestský mládežnícky parlament Žarnovica. Tento materiál predkladá pán poslanec Radim Vojtko, predseda Mestského mládežnického parlamentu. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. My sme toto memorandum sa rozhodli vytvoriť na základe toho, že sme teda videli, že v iných mestách už takéto niečo funguje a rozhodli sme sa teda ísť do tohto, do takéhoto podobného dokumentu s tým, že myslím, že je to veľmi podstatné vytvoriť takúto dohodu medzi mládežníckou organizáciou všeobecne nejakou, ktorá zabezpečuje jednak tie aktivity, ale jednak aj tú prácu s mladými ľuďmi v našom meste. Myslím si, že Mládežnícky parlament je jeden z tých najaktívnejších organizácií v oblasti kultúry a myslím si, že aj v budúcnosti chystáme rôzne aktivity a dúfame, že to tak bude aj naďalej, jednak čo sa týka aj samotných podujatí a akcií, ale samozrejme aj čo sa týka toho vzdelávania tej práce s mládežou, pretože sme túto úroveň až tak veľmi nebrali ako našu prioritu, ale radi by sme ju teda začali brať tak vážnejšie a preto teda vzniká aj toto memorandum. A aj na základe tohto memoranda, ale myslím si, že aj na základe novej stratégie rozvoja, novej stratégie pre práce s deťmi a mládežou, sme sa zúčastnili s pani vedúcou oddelenia kultúry, mládeže a športu, pani Čilíkovou v Bratislave, teraz v sobotu 15.2. boli sme tam celý deň. Jedná sa o európsky program Europe Goes Local s tým, že tento program má nám pomôcť lepšie pochopiť tú prácu s mladými ľuďmi a lepšie nastaviť tie rôzne úlohy, aby to bolo také produktívne, aby bolo fakt vidieť nejakú prácu za tým, za tomto odbore, s tým, že mali sme teda sa predstaviť, predviesť kvázi a boli sme teda vybraní do ďalšieho kola, ktoré sa uskutoční v Brne, vybrali 5 slovenských samospráv a v Brne sa stretneme s 5 českými samosprávami a ja si myslím, že určite po tomto celom programe, ktoré ešte bude prebiehať aj na Slovensku a potom ešte bude vyhodnotené, tak vytvoríme poriadny dokument, ktorý zabezpečí to, aby mladí ľudia získali nejakú tú predstavu, že aha, tuto sa niečo s nami robí, viac teda po uplatnení tejto novej stratégie, keďže tá stará už teraz už končí pomaly a že si povedia, že áno, vytvárajú tu pre nás rôzne aktivity, podujatia, snažia sa s nami pracovať, a povedia si, že to teraz stálo za to. A myslím si teda, že aj toto memorandum je jedným z tých pilierov základných, na základe ktorých budeme stavať neskôr, keď budeme chodiť po tých rôznych víkendových programoch. Takže tak, ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Som chcel sa vám pekne poďakovať aj pani prednostke, aj pani vedúcej kultúry, pretože sme si vymieniali rôzne pripomienky k tomuto memorandu a snažili sme sa ho spraviť tak, aby vyhovovalo obom stranám a boli veľmi ochotné a napomocné. Takže ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, že otáhnem k tomuto budú rozpravu. Pán poslanec. Ďakujem. Možno tak technicky trošku opýtal nejak vymedziť pojem mládeže v zmysle nejakého veku, pretože potom ďalej v tom bode 2, kde mesto teda v zmysle takto memoranda deklaruje, že bude spolupracovať a podporovať iba tie aktivity, ktorých zameranie bude na mládež mesta. Či by tam nebolo možno doplniť aj to, že deti a mládež, keďže aj koncepciu máme robenú vždy aj na práci s deťmi a mládežou, aby teda viem, že činnosť mládežníckeho parlamentu často je zameraná aj na tie
nižšie ročníky, a teda aby sa mesto mohlo podieľať aj na podpore takéto aktivity. Čiže ak by to bolo ešte možné doplniť, tak by som bol rád. No. Nižšie ročníky sú 2000 dolar. Dobre, ja si myslím, že toto nie je jednoduché len tak ľahko vymedziť, pretože mesta a obce majú množstvo inštitúcií, čo sa už týka formovania a vplyvu na tú mládež, a teda predškolského školského veku, ale aj teda rôzne oprávnené organizácie zákona zriaďuje, ale hlásila sa tam ešte asi pani vedúca, alebo pán poslanec? Pán poslanec, nech sa páči. No, pán poslanec, nech sa páči, skôr. Ja si dovolím predbehnúť, ďakujem, lebo možno to bude otázka na pani vedúcu. Je tak, podľa. Ja v princípe nemám problém podporiť takýto materiál. Z pohľadu a čítania tej dôvodovej správy ma trošku vyrušuje taká vec, že to je občianske združenie, kde na jednej strane občianske združenie deklaruje svoju nezávislosť od akejkoľvek politickej strany, hnutia alebo ideológie, to je jasné. Ale na druhej strane taktiež vytvárame priestor pre politickú angažovanosť a možnosť niečo v našom meste zmeniť. Tomu to nerozumiem, dobre, ale to je len dôvodová správa. A keďže samotné memorandum je podložené tom dôvodovou správou a sú tu vymenované nejaké aktivity, tak na mňa to trošku tak pôsobí, ako keby zaskakovalo za oddelenie kultúry. Ako keby mne tam chýba, jasné, že tá spolupráca tam bola, lebo takéto aktivity robia aj možno občianske združenie a bez pomoci oddelenia kultúry. A tu mám pocit, že tuto bolo spolupracované s oddelením kultúry. Takže to by som chcel nejak dovysvetľovať do budúcna, aby sme mali aj my predstavu, či to bude znamenať pre nás nejaké zvýšené náklady z verejných financií, alebo nie, alebo takýto pohľad. Ďakujem pekne, ja sa k tomu pridám. Pán kolega, ako predkladateľ tohto materiálu, treba podávať celú pravdu, že ten prvý materiál, ktorý bol vypracovaný a podaný teda aj vedeniu mesta, kde teda strašne ste o tom aj vydiskutovali na Facebooku, to je asi najpodstatnejšie, a to bol, poviem vám to otvorene, to jednoducho bolo niečo, čo ako keby ste si chcel zorganizovať generálne riaditeľstvo nad vedením mesta a nad zastupiteľstvom. To jednoducho bolo nepripustné. To vôbec nemalo štýl memoranda o spolupráci, lebo toto musí byť na báze dobrej vôle a spolupráce. To znamená, každý to, čo má v kompetencii a to, čo nie je v kompetencii, to môžete vy. A to je presne o tom. Takže asi chcela na to zareagovať pani vedúca. Takže môžem vám povedať, že ja som si prečítal ten prvý materiál. No a toľko som sa z toho striasol a potom s kolegyňou, pani prednostkou sme prešli a potom aj pani vedúca skutočne pripravila tento materiál a teda po konzultácii aj s vami, lebo skutočne to musí byť memorandum, ktoré musí byť priateľné aj pre vás ako pre partnera. A preto, áno, tento materiál tam vznikol, takže ja vám chcem poďakovať za to, že ste vytvorili takýto materiál, ktorý dneska tu máme. Ja si myslím, že od tohto materiálu sa dá odraziť do budúcna to, čo chcete vyrobiť a to, čo by, aký priestor by malo vytvárať tie vaše aktivite, respektíve práci s mládežou v mesto. Takže ja neviem, asi možno som vám možno niečo dopovedal, pani vedúca, ďakujem ešte. Ešte sa možno chýba tá otázka toho rozpočtu, čo sa pýtal pán kolega, či to má dopad na rozpočet. Pán kolega Balko naznačil tú tému. Nie, to memorandum je úplne niečo iné. Memorandum je prehlásenie o tom, o dobe. Nemal tú odpoveď vlastne. Áno, tá bola taká otázka o rozpočte. Či by mať dosah na rozpočet? Toto nie, určite nie. Toto memorandum nie. Toto memorandum o tom hovorí, že môže to mať dopad, ale pri konkrétnych aktivitách, ktoré budú obojstranne odkomunikované. To znamená, že nevzniká žiaden nárok na to, to znamená obidve strany, že áno, toto je dobrý projekt, toto chceme robiť, tadiaľ to chceme ísť a pokiaľ je to, tak toto vytvára taký rámcový priestor na spoločné riešenia. V konečnom dôsledku áno, bude to mať dopad, ale predsa my budeme vynakladať finančné prostriedky na to, na čom sa spoločne zhodneme a čo ten mládežnícky parlament by chcel robiť v rámci tej svojej pôsobnosti. A to je ako všetko, hej. Si myslím, že aspoň to podstatné, hej. Pani vedúca, ešte by ste chcela, nech sa páči. Ale neviem teda. Nech sa páči. Ja by som chcela teda zareagovať
Poďme od začiatku na termín mládežník. Ale tu je to trošičku také sporné, lebo máme niekoľko druhov zákonov, kde sa tento terminus technicus používa a vyjadruje. Keď sa pozeráme na to zo zákonníka o podpore práce s mládežou a o zmene a doplnení zákonov, podobne a tak ďalej, tak tam termín mládežník je osoba od 0 do 30 rokov. Keď sa pozeráme na to zo zákona, ktoré určuje Centrum voľného času a ich chod, tak sa pozeráme na mládež od 0 do 28 rokov. Keď sa pozeráme na to zo zákona o športe, tam to máme do 23 rokov. Takže ten mládežník je podľa uhla pohľadu toho športu rôzny. My keďže sa venujeme teda memorandumy v oblasti mládeže a spolupráci so samospráv s mládežou, vychádzali sme práve z tohto zákona a teda paragraf 2 na účely tohto zákona, vymedzenie základných pojmov, mládežník je osoba, ktorá dovršila vek najviac 30 rokov a mládež je skupina najmenej troch mládežníkov a tak ďalej, teda v tom znení toho zákona. Teda aby som len do tvorila, prečo sme to nejako asi nebrali v úvahu tamto presne vekovo ohraničovať, lebo za nás tam spadá aj práca s tými deťmi. Toľko teda k tomu termínu mládežník, čo to znamená. A ako tu už bola teda načrtnutá tá práca, že kde je teda práca tej kultúry, kde teda je nejaká kompetencia občianskeho združenia alebo teda kompetencia mestského mládežníckeho parlamentu, práve z tohto dôvodu, aby nám bolo jasné, čo môže ktorá strana robiť a čo teda už ideme do spolupráci, alebo radšej sa do spolupráci nepúšťame, respektíve necháme tam na kompetenciu našu či na ich, je práve preto vzniká tento memorandum, aby sme si ujednotili, do ktorých spoluprác ísť môžeme, do ktorých spoluprác ísť nemôžeme. Tam, do ktorej spolupráce ísť môžeme, sú práve aktivity, ktoré sa týkajú pre našu mládež. Sú to aktivity Mestského mládežníckeho parlamentu, ktoré robia pre našu mládež, lebo rovnako tak ja osobne teda zastrešujem oddelenie kultúry, mládeže a športu. Takže mojou druhým pilierom je veľmi dôležitá práca mládeže. To bol dôvod, prečo sme sa aj zapojili do projektu, ktorý vlastne ja som ešte predtým sa písal motivačné listy a tak ďalej, aby nás len vybrali. Takže tam ešte tá práca bola ešte ďaleko predtým. A na základe teda, ktoré sa nám podarila tá úžasná vec, že budeme tvoriť samotnú chartu a dávať ju v prax ako jedno z piatich samospráv zo Slovenska, iba a 5 samospráv z Čiech, takže to je úžasná vec, čo sa nám podarila, na ktorú som hrdá. A v rámci jeden z tých bodov je práve táto práca s mládežou k samospráve a tie kompetencie samosprávy k mládeži a naopak. Budeme mať mentora, ktorý bude len pre našu samosprávu, len teda pre naše mesto a ten bude s nami po celý rok a môžeme s ním konzultovať rôzne teda mechanizmy, rôzne pokroky v rôzne sféry, do ktorých teda chceme s tou mládežou, s tou prácou mládežou ísť. To memorandum vzniklo ešte predtým, než nám teda povedali, že sme vybratí. Tento výber sa konal v sobotu, tohto minulý týždeň, takže to memorandum, tá nápoň bola už dávno predtým. Asi som teda obsiahla, alebo teda dúfam, že som pre vás obsiahla aj tú odpoveď. V rámci ich občianskeho združenia im samozrejme chceme zanechať kompetenciu sa pohybovať v ich stanovách, ich náplni občianskeho združenia a oni teda rešpektujú tú našu, ale ako sme povedali, pokiaľ sú aktivity, ktoré sú vyslovene výhradne pre našu mládež, tak do týchto aktivít, do spolupráci chceme ísť s nimi. Do iných aktivít sa do spolupráci s nimi nepúšťame. Ďakujem pekne. Možno, že až časom sa dopracujeme k nejakému dokumentu, ktorý bude zahrňať všetky kategórie a inštitúcie, kde je mesto zriadovateľom, kde sa jasne zadefinuje tie kompetencie, ktoré sú ktoré a koho sú aké a kto by mal čo robiť. Takže dúfam, že to bude výsledkom, lebo zatiaľ toto je len začiatok. Dobre, pán poslanec Vojto. K tým, teda k tej politickej angažovanosti nám, tie stanovy už vznikli veľmi dávno, ešte keď teda vznikalo mládežnícky parlament, ale ja to beriem tak, že zmene strany, od politickej strany, ale zároveň chceme prebudzať tú aktivitu mladých ľudí v komunálnej politike, ktorá by mala byť podľa mňa nestranná a nezávislá. Takže preto je tam podporovať tú politickú angažovanosť a už len k tomu rozpočtu tiež si myslím, že to je len na dohode a na tých podujatiach a aktivitách, na ktorých sa dohodneme. Určite nebudeme ani, to nie je význam toho memoranda, že teraz si budeme trvať na nejakých veciach, to sa ani nedá, sme malé mesto, takže rozpočet je vždy po dohode a my sme vďační už len za tú dotáciu a do čoho pôjdeme ďalej, to už je fakt len otázka. Komunikácia a diskusie.
Pán poslanec Zuber, nech sa páči. Slova politika by som sa nebal, lebo máme tu aj náuku o politológii, máme tu politiku mesta, ktoré vedie nejakú politiku, lebo nemôže robiť obchodné služby alebo predajné trhy. A máme tu aj politiku samosprávy, takže to nemusí mať dokopy s nejakým strašiakom, že slovičko politika nič dokopy. Takže vlastne tohto by som sa asi neobával, že mesto robí nejakú politiku, samospráva robí nejakú politiku a aj organizácie sa snažia robiť nejakú politiku. Ďakujem. Nech sa páči, pani prednostka. Ja by som len chcela vás všetkých oboznámiť teda s tým, ako sme sa do tej charty dostali, to, čo už pani Čilíková povedala, a to by som naozaj veľmi rada zdôraznila. Bolo zapojených 60 miest v rámci Slovenska, ktoré vypracovali vlastne nejaké ponukové listy, ktoré u nás vypracovala pani Čilíková. Zaslali sa do Bratislavy a na základe toho bolo vybraných 14 samospráv na to rokovanie v sobotu. A z tých 14, ktorí tam teda pracovali, bolo vybratých 5 zo Slovenska a tam teda odviedli naozaj kus práce tým, že sme boli vybratí z tých pôvodných 60, sme sa dostali do tej poslednej počty. Takže ja ďakujem pekne. Ja to doplním, ja som nevidel, čo sme všetko museli pre to spraviť, ale každopádne, akákoľvek výmena skúseností je dobrá, hlavne teda s takými krajinami, ale možno s takými partnermi, ktoré už majú reálne skúsenosti, ale aj relevantné a pozitívne výsledky. A už keď ste sa zabávali s tým slovom politika, to je cesta k cieľu. Takže asi viete, nájdete slovník cudzých slov, tak to tam nájdete. To je cesta k cieľu. Dobre, nech sa páči. Sme ešte niekde v rozprave. Nech sa páči. Chce ešte niekto sa vyjadriť. Ďakujem pekne. Padli tu rôzne pripomienky, ale cez to všetko, ja hovorím, ja som rád, že takýto materiál je na svete ako základ toho, na ktorom sa dá postaviť možno niečo na vyššej kvalite. Dobre, ďakujem pekne aj predkladateľovi, aj všetkým, ktorí sa zapojujú do diskusie. Končím rozpravu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje memorandum o spolupráci a partnerstve medzi mestom Žarnovica a občianskym združením Mestský mládežnícky parlament Žarnovica. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie. Proti. Kolegyne, kolegovia, sme v bode číslo 10, vlastne sme ukončili, sme hodinu a pol po rokovaní, máme dve možnosti, buď si necháme psychohygienickú prestávku, alebo budeme pokračovať v rokovaní, je na vás. Neviem, teraz záznamové zariadenie už asi pravdepodobne má kapacitu, nemusíme. Takže pokiaľ, pán poslanec Zubert. Dajme si prestávku, lebo to bude asi na dlhšiu dobu. Je tu teda procedurálny návrh, áno? Ja tiež si myslím, že je asi čas aspoň na nejaké hygienické potreby, aspoň z mojej strany. Takže, pán kolega, nechám teda o tom hlasovať, hej. Nechám hlasovať o krátkej, navrhujete 10 minút, stačí 10. Krátkej 10 minútovej prestávke. Poprosím vás, hlasujeme o krátkej 10 minútovej prestávke. Poprosím, hlasujeme. Jeden sa zdržal, ostatní sú za. Vyhlasujem krátku 10 minútovú prestávku, to znamená, že 30. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.